Kryptoveny. Nekonečná téma pre regulátorov a bežných in investorov, hlavne z daňového a úštovného hľadiska. Ako v súčasnosti vyzerá legislatíva na Slovensku? Ako s, ako s ňou majú narábať hlavne fyzické a právnické osoby? O tom a ešte inom sa budem rozprávať s Petrom Vargom, partnerom spoločnosti Highgate Group. Vítajte v podcaste Ekonomia ľudskou rečou, pán Varga. Ďakujem za pozvanie. Pán Varga, ja si pamätám ešte kryptomeny z čias, keď nikto nejak ako keby neriešil nie že na Slovensku, ale ani v Európe, vo svete, že sa registrujete napríklad na burze. Nemuseli ste tam dokazovať nejakú identitu, KYC. Skrátka, bolo to, bolo to taký oveľa väčší pang, ako je to v súčasnosti. Vedeli by ste tak zhrnúť, že ako v súčasnosti vyzerá tá legislatíva, či už na Slovensku, alebo v Európe, keď napríklad niekto chce kúpať kryptomeny? Ste tak povedali, že si to pamätáte z týchto pradávnych dôb, tak to znamená, že ste milionár? <t> to, to, bohužiaľ nie, ale <t> venoval som sa nejaký čas kryptomenám, ale bolo to za študentských čas, čiže ten budget nebol. <t> OK. No, samozrejme sa to akože dynamicky zmenilo. Ja to teraz tak zjednoduším a zrýchlim, alebo je to akože veľmi široká otázka. V zásade po tej praktickej stránke v minulosti, keď ste si chceli nakúpiť nejaké kryptoaktíva, tak to bolo v princípe veľmi jednoduché a dneska je to veľmi zložité, čiže keď chcete cez nejaké štandardizované platformy, tak tam v zásade, ste to spomínali, to KYC napríklad, tak to je jedna z takých tých nástrah, ktoré tam praktických nástrah, ktoré, ktoré čakajú každého investora alebo osobu, ktorá má teraz záujem nejak si nadobudnúť takéto aktíva. A toto je niečo, čo sme v minulosti nemali. Ja by som to možno prirovnal k, k, k daňovým rajom a, a teda celému tomu ekosystému. A síce, keď kým pred niekoľkými desaťročiami bolo v princípe veľmi jednoduché založiť si nejakú spoločnosť niekde na nejakom Karibskom ostrove a ju, a ju využívať a prakticky využívať a dosahovať ten. Tie, tie, výhody, ktoré s, tým, ktoré s, tým, súvisia, tak dnes ten ekosystém je oveľa zložitejší a to nie len teda nejakým KYC, AML, ale aj celkovo nejakým otváraním bankových účtov, akceptovaním z toho takého využívania takýchto spoločností zo strany daňových úradov, teda nielen nevyhnutie na Slovensku, ale aj v iných krajinách, akceptovaní platieb, čo sa týka spoločnosti, ktoré sú v takýchto takýchto jurisdikciách a je tam celá paleta akože rôznych ďalších nejakých obmedzení, ktoré v minulosti neboli a dneska, keď poved a my sa tomu teda venujeme, viackrát vo viacerých tých modeloch dáva zmysel aj to, je to aj obhajiteľné mať takúto nejakú offshore spoločnosť, tak tá, tá praktikabilita okolo toho je, je významne iná, významne širšia a významne aj hĺbšia ako, ako bola v minulosti. A takto je aj s kryptoaktívami, čo sa týka bežného používania oproti tej dobe pankovej, ako ste ju nazvali. Mm -hmm. Čiže keď si zoberiem takého praktického hľadiska, tak či už dneska si otvorím u normálneho brokera, ak chcem investovať napríklad do akcií účet, tak to overenie bude veľmi podobné tomu overeniu, ktoré zažijem na kryptobúrze. Presne tak, bude to veľmi podobné s tým, že teda ono tam vzniká taká nejaká horizontálna správodlivosť medzi tými jednotlivými poskytovateľmi, aby nebol nejaký dramatický rozdiel medzi poskytovateľom A v prípade nejakých finančných nástrojov a poskytovateľom B v prípade teda, kryptoaktív, ktoré nie sú povedzme finančnými nástrojmi. A ako to ono vlastne prakticky funguje, že lebo väčšinou sú to zahraničné burzy samozrejme, ja neviem, napríklad Binance veľmi populárny. O... Ako to prakticky funguje, že tam oni potom posielajú na nejaké vyžiadanie finančnej správy údaje? Alebo... Tak to je, že od jurisdikcie k jurisdikcii. Ako keby ten, ten legislatívny alebo právny rámec na to, aby slovenská finančná správa získala nejaké informácie, v princípe existuje. Viem, že v západnejších krajinách teda je to aj relatívne často využívané. Je to cez sieť zmluv o zamedzení dvojitého zdanenia, na podklade ktorých si vlastne nejaká lokálna daňová správa vyžiadať informácie aj od teda takéto burzy, ktorá je usídlená v nejakej inej jurisdikcii. Samozrejme spolu so súčinnosťou toho príslušného regulátora v tej danej krajine. Uh, u nás na Slovensku akože, je to samozrejme menej rozšírené. My momentálne sme vo fáze získavania informácií, uh, takých tých oficiálnych, lebo stále je to akože v rovine nejaké empírie, keď sa každého poradcu opýtate. Ale takých tých uh, plnoformátových informácií, tak to teraz sme v procese získavania a budeme to uh, mať pravdepodobne, alebo pravdepodobnosťou práve na naše konferencie, kde teda aj možno odhalíme niečo, že aká je tá prax akože taká tá plnoformátová, ako som nazval v tom širšom spektre ako keby tej štatistiky. Highgate organizuje 24. októbra aj konferenciu na tému regulácia zdaňovania kryptomien a implementácií v investičných štruktúrach. Link na konferenciu prikladám v popise. A možno taká dôležitá vec, že ono je a v rámci toho nastavovania nejakého aj tých operácií s, s kryptoaktívami je v princípe legitímne nastavovať a snažiť sa to nastavovať aj tak, aby tá šanca takejto nejakej uh, investigatívy zo strany finančnej správy bola, bola minimalizovaná. A častokrát to samozrejme z nelegitímnych dôvodov a veľakrát to je z legitímnych dôvodov a my sa asi k tomu dostaneme. K nejakým ďalším veciam, k tejto súvislosti aj iba možno jednu poznámku k tomu, že, a vy ste to načetli tak na začiatku v tom úvode, že množstvo tých vecí je nejasných na Slovensku, z hľadiska zdaňovania, z hľadiska účtovania, ja neviem, už len taká akože základná vec, ako, že aký náklad si môžem uplatniť v prípade, ak predávam kryptoaktívum, respektíve akú metódu uplatňovania tých nákladov, zákon ani podzákonné predpisy nehovoria špecificky a teraz je tá, potom tá paleta tej, tej slobody alebo tá sloboda toho daňovníka rozhodnúť sa, je teda absolútna alebo nie je absolútna. Čo keď tú metódu, ktorú si zvolí daňovník, nebude akceptovať finančná správa, napríklad kvôli tomu, že tam je nejaká povedzme, informačná asymetria a, a teda ten daňovník napriek tomu, že, že zdaňuje v súlade s nejakou, ja neviem, nejakým spravodlivým princípom zdaňovania, alebo tá v súlade s týmto spravodlivým princípom zdaň, zdaňovania, tak sa zbytočne vystavuje tomu praktickému riziku, ktorému sa nevyhnutne nechce vystavovať a preto je úplne legitímne, alebo vie byť legitímne nastavovať tie štruktúry aj tak, aby sa uh, takéto nejaké, uh, tá investigatíva, teda, teda, alebo tá miera investigatívy znižila. Uh -huh. A počka ešte začneme, takže viac zo široka. Uh, ako vlastne slovenská legislatíva ch chápe kryptomeny? Ja neviem, že keď si chcem kúpiť bitcoin, tak je to vlastne cenný papier, alebo ako je to chápané? Uh, tak sú, sú typy kryptoaktív, ktoré by sme mohli charakterizovať, ako si to nazvali, že cenný papier, čiže to poviem tak v širšom slova zmysle, alebo tej terminológie, že finančný nástroj. Čiže tá terminológia vďaka Európskej únii teda naberá na sile a už teda v, v, našich zákonoch alebo teda aj, aj, v súčasnosti, ale aj v blízkej budúcnosti teda bude oveľa viacej obsiahnutá. Tá terminológia je to správna terminológia. Pôvodne teda, ak sa nemýlim, 2017 bol tuším prvý rok, keď sa, ak sa, ak sa dobre pamätám, zákon o obsahoval prvýkrát pojem virtuálna mena. Bolo to v súvislosti teda s účtovaním prirodzene a teda postupne tam boli nabalované iné právne predpisy, ktoré tiež obsahovali, napríklad aj trestný zákon alebo trestný poriadok, ale stále operovali proste s pojmom virtuálna mena. V súvislosti s príchodom MiKi, to je niečo, čo teda aj teda nie náčenci poznajú ako pojem, je to také všeobecne spopularizovaný názov pre reguláciu, ktorá teda postupne prichádza tak vznikol, alebo teda sa za, zaužíval uh, aj v práve teda pojem širší ako virtuálna mena a síce kryptoaktívum, ktoré zahrňa aj ten spomínaný bitcoin, ale zahrňa teda aj všetky akékoľvek iné uh, aktíva, ktoré sú umiestnené na, na tej decentralizovanej nejakej databáze, um, respektíve s, s popularizovanom blockchaine, čo je ako keby jedna z tých, tých uh, súčasti alebo, alebo podnožím tej, tej decentralizovanej databázy. No a, a, vďaka tej Európskej únie teda sme svedkami toho, že v našich zákonoch sa teda objavuje správna terminológia a teda smeruje to teda celkovo k tomu, ako by to vlastne malo aj vyzerať. Samozrejme s tými obrovskými rezerváciami, ktoré sú hlavne teda v oblasti daní, ale nielen v oblasti daní, ale k tomu sa dostaneme asi. No a ako to vyzerá vlastne v oblasti daní? Že keď si prakticky ja napríklad kúpim bitcoina, a či už sa rozhodnem, že dobre, najlepšia si ideálny prípad je, že budem ho držať a v nejakom momente ho predám. To je asi z daňového hľadiska účtovného najjednoduchšie, ale sú proste aj spôsoby, hej, myslím, že stále existujú tie spôsoby, že mám nakúpený Bitcoin a mám ako keby špeciálnu debetnú kartu, kde platím tým Bitcoinom za nejaké bežné kávy, alebo či už to robím v elektronickou peňaženkou z mobilu a tak ďalej. Ako by som to mal v tomto prípade zdaňovať? Lebo ja si pamätám, že tam to bolo pomerne komplikovane vysvetlené, že tá, men, tá cena sa samozrejme mení, bitcoin je volatilné aktívum a ako by potom človek mal zkrátka byť vo vzťahu k tej finančnej správe, aby mu neprišla nejaká kontrola alebo neporušil zákon. A to je jeden z tých akože, ďalších legitimných motivov, prečo uh, je možné nazerať na daňovníka, ktorý sa snaží uh, realizovať tie ekonomické transakcie tak, aby minim, minimalizoval riziko investigatívy zo strany finančnej správy, pretože Uh, napríklad aj to využívanie toho bitcoinu na nejaké akože, ob, operatívne transakcie, ako je kúpa kávy, uh, v zásade je zdaniteľné využívanie, to znamená, že je to proste štandardná výmena, ktorá uh, v prípade, ak ten bitcoin medzičasom od doby toho doby to obstarania narastol na hodnote a teraz si za to môžem kúpiť viac kávy, ako by som si mohol uh, pri obstaraní toho bitcoinu, tak by som mal ten rozdiel zdaňiť to je v zásade prítomné tento princíp zase všade vo všetkých alebo teda normálnych alebo štandardných daňových režimoch. Čiže aj mimo Slovenska myslíte? My, Mysl, akože je to základný princíp zdaňovania, že je to nejaký prírastok majetkovej sfére, čiže keď som povedzme vynaložil 100 euro, aby som získal jeden bitcoin, tak som si mohol kúpiť 100 káv, a, ten Bitcoin zrazu má 200 eur hodnotu, tak si môžem kúpiť 200 káv. Čiže som vlastne 100 euro zarobil a kúpil som si teda tým pádom až 200 káv a tých 100 eur by som mal Na druhej strane je tá, tá, téma toho, a ste to tak, tak latentne načrtli, že, že ako sa to vôbec dá vykazovať, aj, že ak to robím na dennodennej báze. A tu už je podľa mňa taká, by som povedal, že ústavnoprávna debata, ktorá teda presahuje rámec aj daňového poradenstva. A síce, že či vôbec má finančná správa akože právo, právny mandát na to, vyžadovať od fyzických osôb, ktoré teda využívajú Bitcoin v nejakej bežnej operatíve, aby si viedli takúto detailnú analýzu toho, že, že, že kde a koľko narastla nejaká hodnota tých kryptoaktív. A tá možno akože iba taký, taká vsúka technická k tomu, že ono um, sme súčasťou stále sme súčasťou uh, tá priestoru, v ktorom platí vláda práva. Sa toho, že rule of law a jeden z takých tých základných princípov je, že neznalo zákona neospravedlňuje čo teda akože sprofanovanie je teda to, že by sme mali poznať zákony, aby sme sa vedeli, mali vedieť podľa nich riadiť, ale ono obrátenie je to aj akože požiadavka na zákonodárcu, na tvorcu toho práva, aby, aby tie zákony písal spôsobom, aby sme my ako adresáti tých právnych noriem, my, ktorí máme niekde niečo vykazovať, čo sa týka zvyšovania a znižovania hodnoty bitcoinov, aby sme to vedeli aj vykazovať a vedeli akože, že, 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 že objektívne by bolo možné Uh, niekde si zapísať a, a, bez toho, aby nám to, nás to stalo proste 400 hodín času, aby sme takéto niečo trekovali, tak, uh, tak tá požiadavka zo strany štátu by mala byť teda primeraná, proporcionálna vlastne k tomu, k tomu, tomu sledovanému cieľu, čo je teda nejaký spravodlivý výber daní. Uh, tu je otázne teda v tejto situácii, že či uh, takéto nejaké akože, detálne vykazovanie, ak by celá finančná správa, či je to v súlade s ústavou, ako keby takáto právna norma, ktorá to od nás akože, mechanicky vyžaduje. A tam potom už je to tá ústavnoprávna debata o tom, že či musíme počkať na to, aby ústavný súd teda povedal, že takéto niečo je protiústavné, alebo sa už vieme na to, ako keby počas uh, tej nejakej to daňového konania teda neskôr aj pred, pred súdom v prípade, ak by teda správca daňa mal na to iný názor, chcel by vás dodaniť, a vy teda idete následne teda na súd sa brániť a na tom súde teda žiadate súd, aby teda aplikoval ústavu, čo teda, ak som sa stretol s nejakým ústavným názorom e, ústavného právnika, že toto je teoreticky možné, mm -hmm. a, e, že by teda mohol ten súd nechcieť e, aplikovať takúto, takúto právnu normu, pretože to v ozovkách zjednodušene nedáva zmysel, hej. Mm -hmm on sa to volá v práve, že, že, akože na prvý pohľad, alebo bez toho, aby sme teraz nejak lepšie analyzovali. Aby som to možno prirovnal k situácii, že že, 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 predstavte si, ja neviem, že máte nejaké pravidla cestnej premávky a teraz zrazu sa tam objaví nejaké pravidlo, ktoré slúži akože nejakému verejnému záujmu plynulosti tej, tej cestnej premávky, ale to pravidlo hovorí, že keď prechádzate cez, cez prechod ako chodca, tak musíte, ja neviem, ten, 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 ten prechod prejsť za, za dve sekundy, hej, že mm. musíte to vyšprintovať ako Usain Bolt a, a, a teraz, že, že, že to, takéto pravidlo môže byť zakotvené normatívne, teda v nejakom právnom predpise, ale zjavne že akože nie, je, nie je realizovateľné väčšinou tých mm. adresátov a teda nie každý to vie teda splniť takéto pravidlo objektívne a teda ergo je asi protiústavné. A teraz akože to, takúto paralelu vieme aplikovať aj na to krypto a to je akože už tá domena a nie je tak daňových poradcov, ale práve akože právnikov akože nastavovať uh, aj to podnikanie, aj to, aj to celkové fungovanie s kryptoaktívami tak, aby uh, sa v prípade takýchto, by som povedal, že, že niečierno bielých situácií sa, sa vedelo oprieť aj o nejaké hĺbšie princípy. No a z vašej praxe, ako to vlastne vykonávajú fyzické či už právnické osoby? Ako sa to snažia, že evidovať, aby to bolo košer aj s finančnou správou? No, akože moja empiria mi našepkáva, že teda dynamicky a teda, a že teda nie je úplne to súladí s tým, ako by štát chcel, aby sa k tomu fyzické osoby, osoby stávali. samozrejme, nikto o vrátane štátu nemá tie presné štatistiky. Keď sa napríklad 2023 v decembri, keď bol prijímaný ten prvý konsolidačný balíček vlastne s nástupom novej vlády, tak, tak sa zrušovalo to, zvýhodnené zdaňovanie krypta, čo vlastne ako keby bol platilo niekoľko mesiacov a nebolo to nikdy účinné, pretože to malo byť účinné od 2024 a nová vláda to zrušila tak tam v tej dôvodovej správe sa argumentovalo, že to má priniesť 33 miliónov eur. takéto zrušenie, ale nebolo tam ten, ten, ten výnos akože z pohľadu verejných príjmov nebol rozdelený na jednotlivé typy príjmov, lebo tam nebolo len krypto, ktoré sa zrušilo to zvýhodnené zdaňovanie, ale zrušovalo sa tam aj zdaňovanie podielových listov pri vyplatení po, po, po troch rokoch. Po to, ja. Čiže, čiže nebolo to tam takto rozdelené, či my v zásade vôbec netušíme a myslím si, že to netuší ani štát, že koľko takéto príjmy sú a koľko by takéto príjmy mali byť na konci dňa. Mm. Ja si popravde ešte pamätám tie časy, keď ešte len začali tvoriť tú legislatívu a vznikla nejaká pracovná skupina a myslím, že som tam aj raz či dvakrát bol. A ja som znímal taký pocit, že oni to ako keby chceli zregulovať a nejak zdaniť, ale stávali sa skôr k tomu tak, že keď už, keď už neprší aspoň kvapka, hej, že keď tak niekto to dobrovoľne, dobrovoľne priznajú tie kryptomeny, ale skrátka nejak viac to neriešili, aspoň v tej dobe, hej, že, že, by nejak išli po tých ľuďoch, lebo vedeli, že to je stále záležitosť, proste, ja neviem, jednej desatiny percenta ľudí, alebo ešte menej. O, a aké, je vlastne, aké sú tie sadzby teraz v súčasnosti? Tak sú, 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 sú vysoké, čiže to sa asi každý v princípe pozná, aké sú tie sádzby, je to, je to zjednodušené nechý 35% aj s tým zdravotným odvodom, v závislosti od výšky príjmu u tých fyzických osôb. Je to niečo, čo na tej laferovej krivke, čo možno viacerí možno vnímajú, že, že neplatí nevyhnutne takéto tvrdenie, že čím vyššia sa tak tým viac sú aj tie verejné príjmy a vy ste to vlastne teraz povedali o tom kvapkaní že teda aspoň niektorí sú takí poriadku milovní, že to priznajú. Tak áno, a toto nie je úplne ideálne prostredie, pretože to vlastne vytvára ten priestor, že kto je asertívnejší, kto má akože tú, tú, tú averziu k riziku proste inak nastavenú a je, je v tomto taký agresívnejší, tak uh, v zásade vie na tom benefitovať a na úkor práve tých poriadku milovnejších, že to je proste divoký západ, uh, ja neviem, Banské bystrice 90. rokov, že pokiaľ ste tam niekedy niekoho nezbili alebo nezabili, tak ste nemohli podnikať, čiže toto nie je akože ten priestor, ktorom by moderný štát mal chcieť pokračovať a úprimne akože je to také aj smutné, že ste to takto načrtli, ako to bolo, ak ste to teraz parafrazovali, že toto je ten prístup štátu. Ako, ja som mal z toho taký subjektívny pocit, a ja bolo to pred rokmi, neviem vôbec, že aká je situácia v súčasnosti, ale typujem, že stále sa to ako keby týka, že malého percenta ľudí, no a zase je to na každého zodpovednosti, že či bude spávať spokojne, keď to nebude daniť a podobne, čiže to už, je, to už je na človeku. Ako to vlastne potom v praxi funguje, že štát ako keby vykoná nejakú kontrolu, keď to nejaký, nazvime tu v úvodzovkách, väčšia ryba, že väčšie tie príjmy. A má potom on ako keby možnosť nápravy, alebo ak to je v tej... Má možnosť nápravy, uh, dodanenia, samozrejme je tam nejaká pokuta, ale možno ešte predtým, že vy ste sa pýtali, že ešte na začiatku, že, že ako to vlastne dneska je v rámci tej, tej, uh, tej legislatívy a ja som teda povedal, že, že kde sme sa nejako, že sa niekam pohyňame, ale som, som vlastne ako keby aj načrtol, že viaceré tie v zásade zásadné otázky nie sú zodpovedané. Časť je v oblasti daní, čo, čo je napríklad tá situácia, čo som spomínal s tým že aký náklad si vlastne môžem uplatniť. Že keď kúpim, každý deň si kúpim jeden bitcoin a, a potom idem niektorý z tých bitcoinov predať, tak neviem síce ktorý, lebo, hmm, lebo to, to, to nie je jedinečné, ale teda idem nejaký bitcoin predať a teraz, že, že ktorý náklad si môžem uplatniť, ten prvý uh, bitcoin, ktorý som nakúpil, alebo nejaký priemer, alebo ten posledný. A zákon na to nedáva jasnú odpoveď. A to je vlastne ako keby aj tá úloha naša v tom poradenstve. A teraz to teraz aplikujem na tento príklad tej fyzické osoby, ale on sa to týka akože veľkých transakcií, kryptofondov, proste rôznych akože štruktúr pri, pri vyšších číslach, ale na tomto príklade je to také možno najviac javné, že, alebo teda relatívne dosť javné, že že áno, že tá prv, prvý level toho poradenstva hovorí, že zákon nejakým spôsobom nedefinuje, ani žiadna podzákonná norma nedefinuje, že aký, aký, akú metódu si mám zvoliť na to určenie toho nákladu. A teraz, že keď, to, že keď teda zákon je v tomto, v tomto ticho, tak, alebo teda celkovo to právo je v tomto ticho, alebo teda to, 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 to písané právo, tak sa musím spolahnúť na nejaké princípy. A tie princípy sú už ako keby ďalšia úroveň toho poradenstva, kde už teda by mal nastúpiť ten právnik a povedať, že, teda advokát, a povedať, že, že dobre, že tak keď to teda zákon alebo tá písané právo nejako nešpecifikuje, tak, tak v takom prípade by som teda mal byť slobodný v tom zvoliť si metódu, ktorá mi asi najviac vyhovuje. Hej, ja teraz, uh, alebo teda byť slobodný v tom, že zvoliť si tú metódu, ktorá mi dáva možno nejaký zmysel. Uh, ale asi niekde medzi riadkami cítime, že táto sloboda asi nie je absolútna a vtedy nastupuje podľa mňa ten tretí level toho poradenstva, už taký ten sofistikovaný, že do akej miery je ten daňovník slobodný si zvoliť metódu, ktorá mu najviac vyhovuje. Že, že v tej absolútnej miere, alebo teraz to poviem taký ad absurdum príklad, že ak som si kúpil bitcoin za 1 euro a, a, za 60 tisíc a, a teda povedzme, že tie dva a teraz idem jeden bitcoin predávať, tak môžem ja za 60 tisíc, tak môžem ja využiť tú, tú obstarávacú cenu toho druhého bitcoinu, tých 60 tisíc eur, že, že chcel by to odo mňa ten štát. A, a, to už je tá, tá tretia úroveň toho poradenstva, akože, ktorá zjavne akože presahuje mieru táňového poradenstva ako takého, to už ako keby to právo. A tam už aj nastupuje tá praktikabilita toho celého. Ja som to povedal úplne na začiatku, že je častokrát legitímne chcieť a bez toho, aby som mal nejaké nejaké zlé úmysly vo vzťahu ako keby k verejným príjmom, chcieť, aby tá finančná správa ma nikdy nekontrolovala, lebo ak by ma kontrolovala, tak ja by som teoreticky mohol byť v súlade s, akože, že s nejakým tým princípom spravodlivého výberu daní, pretože som aplikoval metódu, ktorá sa mne javí a v zásade aj, aj, aj právu vo všeobecnosti sa mala javiť ako legitímna, ale tá finančná správa môže mať na to iný názor a môže ma chcieť dodaniť. A teraz keď ma dodaní, a to je tá odpoveď na tú vašu otázku, tak tá procesná situácia toho dynamika je, je relatívne dosť akože nepríjemná, pretože pri nejaká daňová kontrola, z nej vyjde nejaký protokol, z toho protokolu sa potom následne príjme rozhodnutie, voči ktorému sa dá odvolať. To odvolanie ako také má ešte obkladný účinok, teda nie je to ešte exekúvateľné, ale, ale následne táto rozhodnutie finančného riaditeľstva už je akože exekučný titul a teda a už vás vie tá finančná správa teda exekuovať. A Uh, vy sa následne akože viete v odzovkách odvolať na, na, súd, aby skontroloval túto prax uh, finančnej správy, alebo väčšine prípadov tá, tá, žaloba na ten súd nemá ten tzv. odkladný účinok a teda síce vy môžete mať dvojročné konanie pred súdom, ktoré teda je prvý súd a potom je najvyšší správny súd a potom ešte eventuálne nejaký ústavný súd, ale počas tohto konania v zásade už ste exekúovaní. Mm. Čiže že, že tá procesná situácia toho daňovníka je, je, tak nastavená a v zásade akože aj ten odkladný účinok na tom súd, súde je, je akože častokrát uh, na základe nejaké empirie zase, lebo toto nie sú pevné hrubé dáta. Je častokrát iba, iba, aspoň ja to tak vnímam na báze nejakej takej svojvolnosti toho sudcu, ktorý ho nepríjme z toho dôvodu, že v prípade, ak by prijal, alebo teda akceptoval ten okla, odkladný účinok toho výkonu toho rozhodnutia o zdanení tej fyzickej osoby, alebo aj právnickej, to je teraz jedno, tak sa tým zaviaže, že musí v merite veci rozhodnúť do 6 mesiacov, čo teda nie je úplne akože štandardné na Slovensku, tak preto je veľakrát sa stáva, alebo vo väčšine prípadov sa ten odkladný účinok neprizná a tým pádom ten daňovník v zásade je vystavený obrovskému riziku. A preto je legitímne, a zase sa opakovám, ale podľa mňa je to dôležité zdôrazniť, že, že pri tom nastavovaní, a to nie, nie je nevyhnutne akože fyzické osoby, ale celkovo akože toho podnikateľského ekosystému, investičného ekosystému pri tých kryptoaktívach, je dôležité pamänať, pamätať, aj na minimalizáciu tých rizík z hľadiska potenciálnej investigatívy zo strany finančnej správy. A čo vy vlastne odporúčate dajovníkom, že ako by si uplat, uplatňovali do nákladov, respektíve náklad, akú metódu toho nákladu by tam mali mať? Tak najzákladnejšia asi FIFO, že, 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 to je taká, že asi nespochybniteľná Ale v tom mojom príklade, ktorý som spomenul, tak asi nie je veľmi atraktívna. A, čiže... Kľudne vysvetlite bližšie, že čo to je. FIFO znamená, že ja som kúpil dva bitcoiny, jeden v roku, keď to bol teda ten punk v tom vašom období za 1 euro a druhý teraz za 60 tisíc a idem predávať bitcoin za 60 tisíc a teraz tá FIFO metóda mi hovorí, že mám 60 tisíc príjem, tak by som mal mať náklad 1 euro, lebo to bol vlastne ten prvý bitcoin, ktorý som kúpil no, okay. pred tými desiatimi rokmi a teraz daňujem 60 tisíc. Ale môžem, môžem si aplikovať metódu, že, že si nezoberiem ten prvý bitcoin, ale ten posledný a tým pádom by som nemal nezdaňoval nič, hej, lebo by som mal ako náklad 60 tisíc eur. Vy ste sa pýtali, že, že čo je také, že čo, čo, čo by som odporúčal, tak ak mám odporúčať niečo, čo teda je asi nespochybniteľné, tak je to táto FIFO metóda. Mm -hmm. Ešte sa môže využiť aj spriemerovanie. Áno, <laughs> by, môže sa aj spriemerovanie, presne. Priaznivejšie. Priemer, <laughs> ako to vyzerá vlastne v iných ju jurisdikciách? Že napríklad v sus susednom Česku je tá legislatíva priaznivejšia? Či už ku fyzické osobe alebo k Tak minimálne osobe? fyzické osoby vnímajú Česko ako priaznivejšie z toho hľadiska, že tam nie sú tie zdravotné odvody. Keď sa tam zvyšovali teraz dane, alebo zvyšujú už na dve fázy, ak sa nemilím, tak, tak toto je akože taký, akože v zásade na Slovensku taký hlavný možno uh, ten lodivot toho, že prečo uh, daňovníci na základe nejakej empírie alebo pocitu, uh, keď nie sú tomu žiadne dáta, uh, tí daňovníci nie sú ochotní platiť dane, pretože tá daň automaticky znamená aj zdravotný odvod, čo v Čechách nie je napríklad. Uh, Viacere krajiny, ako nie je ich veľa, aspoň čo, čo sme si robili nejakú analýzu, uh, tak ono sa to samozrejme mení, ale, ale ten na základe tých našich, našich dát, čo máme, tak je veľká väčšina krajín, vlastne nemá nejaký špeciálny krypto režim zdaňovania z viacerých dôvodov, alebo ten hlavný dôvod je teda taký, že, že, že keď incentivizujete zdaňovanie alebo teda investovanie do krypta, tak tým vlastne akože sledujete alebo naplňate nejakú verejnú politiku. A tá verejná politika potom je asi taká, že chcete, aby ľudia investovali do krypta, keď to chcete lepšie zdaňovať čo teda nie je úplne akože, že stále akceptované ako nejaký akože rozumná politika vzhľadom na to, že je to stále extrémne volatilné alebo volatilné aktívum. A je to taký hazard zo strany štátu a preto tie štáty vlastne k tomu tak veľmi akože, že obozretne prístupujú a je a v Európskej únii, ak sa nemýlim, sú to možno 3 alebo 4 štáty, ktoré majú špeciálny režim pri fyzických osobách na zdaňovanie. Pri právnických osobách tam je to ešte podľa mňa menej, a ten, ten špeciálny režim v zásade hovorí, že pri fyzických osobách, ktoré nie sú aktívne pri obchodovaní s kryptoaktívami v rámci nejakého profesionálneho výkonu ich nejaké činnosti, tak, tak takéto osoby za predpokladu, že splnia nejaké iné predpoklady, tak, tak sú oslobodené od, od predaja kryptoaktív alebo povedzme od nejakých výmen. My sme to teda na Slovensku mali mať, od 2024 teda to nemáme, teda bolo to zrušené. Čiže, čiže na vašu otázku, že, že, sú nejaké krajiny, kde sa fyzické osoby lepšie zdaňujú, pri právnických osobách je to väčšinou o tej sádzbe, ktorá je štandardná pre akékoľvek príjmy pri právnických osobách a tam už potom ako, e Uh, väčšinou to sú hlavne východneurópske krajiny, ktoré majú nižšie sádby, uh -huh. a eventuálne nejaká Malta, ale využívajú sa mimo Európskej únie rôzne iné jurisdikcie. A no, tak ešte aj Maďarsko, myslím, že má 9%. Nie? Tak ste ho nezaradili medzi východneurópsku? -e -e Možno <laughs> <laughs> to že to je skôr stredná Európa, ale hej, je pravda. Uh, ale to ešte, že nie je to také asi jednoduché nie, si zmeniť daňovú rezidenciu, lebo viem, že aj na Slovensku v tej komunite je to veľmi populárne chodiť do Paraguaja a podobných krajín a, a potom často potom vysvetľujú tí daňoví poradcovia, že ale tak to nie je zase také jednoduché si zmeniť svoju rezidenciu a daň to tam. Áno, takže ono to je vždy individuálne, ale jednou vetou, že, že na to, aby ste zmenili daňovú rezidenciu, sa tam musíte autenticky presťahovať. Že, že asi v tejto vete všetko povedané. A tam je aká podmienka vlastne? On sa väčšinou hovorilo, že viac ako polovicu roka by tam ten človek mal pôsobiť, nie? Uh, autenticky presťahovať znamená, že teda, uh, keď ste slovenský občan, lebo toto je akože veľmi obmedzujúce, tak, uh, a závisí to samozrejme od krajiny, do ktorej sa, sa stiahujete, uh, lebo s niektorými máme špeciálne režimy, s niektorými nemáme, um, tak uh, ak chcete zase jednoduchú zrýchlenú odpoveď, tak je to určite viacej ako polovičku roka. Uh -huh. o, vy ako Highgate Group sa venujete vlastne aj poradenstvu hlavne v vlasti kryptomen, ale teda smerom k právnickým osobám. O, ako to v praxi, praxi vyzerá na Slovensku? Lebo ja poznám napríklad, že Fumbi, ktorý je v zásade, že správca aktíve, môžeme nazvať v úvodzovkách správcovská spoločnosť, ale sú na Slovensku aj iné tie, takéto spoločnosti, ktoré zase nie sú verejne veľmi známe, lebo sa nevenujú retailu, ale... Áno, akože teraz nemáme alebo nemám nejakú štatistiku, že by sme porovnávali Slovensko z hľadiska veľkosti oproti iným krajinám, že či to toho máme veľa alebo málo. Predpokladám, že asi by sme toho tu mali viacej, ak by tá legislatíva bola lepšie nastavená. V rámci tých retailov, tak ano, je, to, je to, spomínané Fumbi, je to napríklad Okazio, ktoré sa tiež teda špecializuje alebo teda profiluje v týmto smerom retailovým. A, a potom sú rôzne projekty, ktoré sú niekde na pozadí, ktoré, ktoré nie sú tak všeobecne verejne známe, ktoré sa venujú nejakému vývoju v oblasti kryptoaktív alebo nejakým iným aktivitám, ale nie sú akože, že bezprostredne v tom styku s tým, story, s tým retailom. Um, a, či by to bolo akože lepšie, alebo či je to dostatok, to neviem. Ale sú tam také veci, napríklad my riešime, sa venujeme v rámci, v rámci poradenstva aj, aj s kryptoaktivami veľkým inštitucionálom. Aj, že, to, to že, že že to nie je len, že, že funby, ale aj, aj finančné inštitúcie akože nejako lavírujú, že či vstúpiť, nevstúpiť do toho prostredia a tam máme viaceré také showstopery, ktoré nám akože, že, že možno bráňa, že aj keď tam je obrovská bôla zo strany tej finančnej inštitúcie, tak, tak tá legislatíva tým, že vy uh, ste to tak povedali, že, že úplne síce v inej súvislosti, že, že ten prístup je teda taký, že a, však nejak toto zaplatí, že netreba to riešiť a to úplne sa potom odzekadluje v takýto situácii, že, že, že my máme aj tu možno chuť tých veľkých hráčov vstúpiť do tých kryptoaktív, ale máme tam, ja spomeniem, nejaké dva inštitúty, ktoré mi teraz napadajú. máme tam inštitút zabezpečenia dane. to je proste niečo, čo Akože, že pri malých podnikateľov alebo malých e, štruktúrach e, alebo tá platformách, ktoré e, podnikajú s kryptoaktívami, tak v zásade je to, je to nejaké, nejaké riziko, ktoré sú ochotní znášať, ale tí veľkí inštitucionály, keď tam majú takýto, takýto zádrhel, ako inštitút zabezpečenia dane, tak pre nich je to obrovská neznáma, obrovská nejednoznačnosť a, a môže to viesť k tomu komerčnému rozhodnutiu neísť do toho, pretože nemajú istotu predvydateľnosti toho právneho poriadku. Alebo taká banalita ako je Spomínal som tu tú Miku, hej, a tá, tá je akože preložená do slovenského jazyka a, a javí sa, že, že akože primárnym uh, autorom toho prekladu je umelá inteligencia a tým pádom sú tam nejaké akože, akože zjavné chyby, ktoré, ktoré zasa môžu podniečovať finančnú inštitúciu, neísť do niečoho takého, poviem príklad, máme tam, tak akože úplne detálne, technické, ale máme tam paletu tých služieb, ktoré môžu vlastne poskytovateľa služieb z kryptoaktív poskytovať, kam môže ísť aj, môže byť, kde môže byť zaradená aj tá veľká finančná mm -hmm. inštitúcia. Je tam taký, taký vankečne to, že on behalf of sa to, sa, sa to akože a používa ten pojem a v Slovenčine akože lavirujeme medzi tým, že čo to znamená on vo, že je to v mene, alebo je to na účet a keď no. to je na účet, tak je to akože na účet v širšom slova zmysle alebo v ušom slova zmysle. A takáto akože banalita, akože, že sa javí, že, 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 my na Slovensku nemáme úplne 100% usadené, že ako by sme prekladali on behalf half of, off, respektíve ako to chceme prekladať. A vidíme to napríklad, a posledná vec tomu taký technický koment, vidíme to pri implementácii MIFI 2, čo sú čo je regulácia finančných nástrojov, kde je podobný problém, že tam je ten anglický pojem on behalf of a, a v niektorom z tých typov tých finančných služieb, teda investičných služieb, bolo to preložené ako na účet, čo úplne nie mm. nezodpovedá tej, tej, tomu obsahu toho pojmu v angličtine, ale tým, že to bolo preložené na účet, tak v zásade pri tom striktnom mechanickom formalistickom výklade by časť, alebo veľká časť obchodníkov s cenými papiermi a bank nemohla robiť aktivity, ktoré robí, ak by sa, aby sa spolahli na takýto mechanický výklad. Čiže, alebo teda na, na to, ako to tam je napísané. Že to sú také nuanci, ktoré podľa mňa sú spôsobené tým, že, že sa tomu nevenuje dostatočná kvalitná pozornosť zo strany toho normotvorcu a vďaka tomu, že máme Európsku úniu, že sme stále teda jej súčasťou, tak, tak, uh, tak máme tu aspoň niečo, ktoré, čo, čo, čo z nás teda, uh, a euro samozrejme, čo z nás tvorí teda možno atraktívnejšiu lokáciu na, na, na príchod nejakých kryptoprojektov. Čiže Európska smernica vyzerá, že bola prekladaná umelou inteligenciou? <laughs> akože mohol to byť ten, ten primárny autor, samozrejme, akože, hej, že to je veľmi trúfalo do mňa teraz povedať, ja, ja, ako, ja, ja, ja. ako, sa to robí, ale, ale teda je tam jedna vec, že, že že uh, je, tam, je tam slovo, uh, to mi to vypadlo, alebo že zjavne zlý preklad bol pri, pri emitentovi, ne, nechcem teraz akože že, že, že hovoriť, si to presne nepamätám. Rozumiem, že legislatíva je dosť dôležitá vo finančnom sveti, aj celom. A aj je extrémne dôležitá, akože pre tých malých hráčov, tak, tak oni si v ozovkách lajznú to, že, že idú do nejakého nepredvídateľného rizika, ale tá finančná inštitúcia, kde je obrovská miera zodpovednosti uh, na, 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 na pleciach toho, ktorý akože o tom rozhoduje, Uh, tak, tak, tak uh, ona potrebuje ísť do 100% predvydateľného prostredia. A keby ste mali tu moc, ako by ste to vlastne zmenili, respektíve, čo by najviac pomohlo, pomohlo tým firmám, aj vám, akože vo výklade tej legislatívy, že keby to bolo veľa las, uh, jasnejšie, alebo... Uh, tak samozrejme, tam sú také dve roviny, že, že, že technická robota a nejaká štruktúralná robota. V tej technickej ro, uh, robote, tak áno, tam by som sa snažil akože vyjasňovať a, vyprecizovať vlastne tie jednotlivé akože, že, že, časti zákonov, ktoré pojednávajú o tejto téme, pretože možno z tohto rozhovoru je teraz javné, že sú tam viaceré nedostatky a niektoré inštitúty odburával, napríklad zabezpečenie danie, alebo tam máme problém s obstarávacou cenou kryptoaktíva, keď ja neviem, nadobudnite kryptoaktívu nepeňažným vkladom, tak zákon nehovorí, čo je obstarávacia cena, že také akože banálne chyby. A, a, tak toto by som sa snažil akože, že v prvom rade odstrániť. A či nejaká štruktúralná zmena, tak tam napriek tomu, že sa profilujem ako osoba, ktorá sa javí, že sa v tom orientuje, aspoň, sa tak prezentuje, tak, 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 tak toto je také, že, že to je samostatná, akože, že, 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 robota, ako ktoré má obrovský rešpekt, že tvorba práva, že, že to nie je, videli sme to na príklade, v parlamente, teraz neviem, ktorý poslanec chcel zaviesť neviem koľko hodín telesnej výchovy na, na školách a takto napísal, že, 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 že vlastne uh, to bolo počas roka nie počas týždňa, že to proste nesprávne napísal a že, že na takejto banalite si vlastne dokazujeme, že aké je to náročné a toto je obrovská štrukturálna zmena, ak by sme to chceli meniť a tam platí to Sokratové, viem, že nič neviem, respektíve. Uh, Uh, som som takým zástancov, je taká krivka, že Danner-Kruger efekt, no, že, že čím ja som... viac má človek... <laughs> možno o skúsenosti a vedomosti, tak tým väčší rešpekt voči tomu má. netrúfam si takto od stola povedať, že ako by to bolo ideálne. A, a, a dopoviem to iba tým, že, že, že podľa mňa to, to, si zaslúži naozaj, že, že, že vysokoodbornú akademickú a aj porovnávaciu komparatívnu analýzu toho, že, že, že čo je to, to kam by sme hmm. mali ísť. Ale zase treba povedať, že ste si vybrali nelahkú oblasť rozvíjať ako keby finančný trh na Slovensku, respektíve radí týmto spoločnosťam, ale však všeobecne sa hovorí, že ten finančný trh na Slovensku je taký trošku že polomrtví aj tá burza cenných papierov v Bratislave je taká, že... Je, je, jasné. Keď som mal reč, sme vyhrali právnickú firmu Roka v oblasti finančného práva, čo vlastne kap... v oblasti pardon, kapitálových trhov, tak, tak som vlastne tú tu, reč tu začal tým, že aj na Slovensku je kapitálový trh. A, a akože nie som úplne pamätník 90. rokov prirodzene, ale že... Že, že mám pocit, že napriek tomu, to, tomu ekosystému, ktorý je teda obmedzený, aj tej v úvodzovkách nepomoci zo strany štátu, tým nastavením toho legislatívneho prostredia, aby to bolo viac-viac kompetitívne oproti iným jurisdikciám, tak stále tu proste vznikajú rôzne projekty, ktoré majú dočinenie s kapitálovým trhom, vrátanie crowdfundingových platform, vrátanie tejto myky a týchto licencií, vrátanie vzniku fondov. My sme takí veľkí zástancovia, akože sme zakladali už možno aj cez 10 fondov na Slovensku. Takže stále to Slovensku má čo ponúknuť, aj keď možno nechtiac, ako chtiac, ako je napríklad nezdaňovanie dividend, že máme na Slovensku, že máme euro, že sme relatívne lacná jurisdikcia oproti iným krajinám, či to sú nejaké také benefity, alebo ktoré, ktoré Slovensko má. A skôr to je o tom, že, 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 že motivujú ľudí neodísť zo Slovenska, ako prilákajú niekoho si na Slovensku niečo zakladať. A myslíte, že ten kapitálový trh sa nejak výraznejšie posunul v posledných rokoch alebo na Slovensku? Keď spolo 30. výročie existencie kapitálového trhu na Slovensku bolo také podujete na, na MBS ke tak, tak aj keď tam zazneli také tie kritické, kritické vyjadrenia o tom, že teda sa nikam neposunul, ja si myslím, že sa významne posunul a významne sa posunula vďaka Európskej únie, že tá legislatíva v oblasti cenných papierov, finančných nástrojov, v oblasti kryptoaktív, v oblasti plátobných služieb, v oblasti kolektívneho investovania by tu nebola, ak by sme neboli členmi Európskej únie. Respektíve by bola, ale vyzeralo by to asi ako s tými hodinami telesnej výchovy, že by bolo napísané A, ale myslené B, pretože to sú tak zložité veci a tak, tak proste komplikované a komplexné, že čím viac hlav, tým viac rozumu a toto ani nie je, že nevyhnutne že, že apel na Slovensko, alebo teda na, na štátnych úradníkov, aby, bolo mož aby boli možno dôslednejší a iniciatívnejší, ale je to aj objektívny stav, že my sme malá krajina, ktorá prirodzene nemá technické kapacity, časové kapacity, tie skúsenostné kapacity na to, aby vytvárala komplexné regulačné a aj daňové režimy, da, daňové, myslím, DPH, tá je harmonizovaná v oblasti, v oblasti takýchto komplexných tém. Čiže hlavne tým príčinom tej Európskej únie sme, sme akože o poznanie ďalej a teda aj hlavne, že, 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 teda to bohatstvo tej krajiny alebo tých ľudí vlastne akože významne narastlo za, za posledné obdobie a tým pádom vznikajú nové kapitálovo tvorné to povie, vrstvy, ktoré teda majú nejaký investičný apetít a tým pádom sú tu nejakí manažéri, ktorí tento apetít chcú teda adresovať. Ono napríklad, že z pohľadu fyzickej osoby to je pravda, že my máme priaznivý ten kapitálový trh, respektíve všeobecne aj tú legislatívu, pretože stále môžem ako človek investovať a po roku, keď investujem do akcií, či je to efekt, tak už neplatím vlastne žiadnu daň, že je tam ten časový test. To ste povedali iba, že za predpokladu, že teda finančná správa bude mať rovnaký názor, lebo že som mal ten podkaz o tom, že či TTF sa naozaj zdaňuje alebo nezdaňuje po tom roku. Čiže aj tam to je také nejasné. I, a to je krásny príklad toho, že, <laughs> že ETF teda má nejaké svoje vlastnosti a že, že primárna vlastnosť toho je, že je obchodovaná na, na, nejako, na, nejakej, na, nejakej, na, nejakej, na, nejakej, burze. A, a teda má veľmi veľký predpoklad, aby naplnila tú ten požiadavku na to oslobodenie po tom jednom roku. Napriek tomu sa objavilo vyjadrenie finančnej správy, ktoré povedalo, že, že pri etf máme skúmať právne a daňové akože, subjektivitu toho, tej platformy alebo toho, toho, toho subjektu ako takého a až potom vyvodiť z toho záver, či sa to zdaňuje alebo nezdaňuje čo má akože, že, že, že nie úplne následovania hodný, hodný názor, bol to pre mňa tom rozsiahle kritiky, a, ale že napriek tomu, že ja sa s tým názorom nestotožňujem, aj keď akože, že niekde medzi riadkami som možno cítil, že čo chceli povedať, ale, ale nie úplne správne to zdôvodnili, tak uh, v tom súčasnom právnom nastavení si, si, si nemyslím, že, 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 to, že, na to majú právny návrat to, to, uh, to zdaňovať, akože, že, že samozrejme je ETF-ko, ale, ale vo väčšine tých prípadov tých etf -iek ale zasa to vrhá taký tieň tej nepredvídateľnosti, že zasa to vrhá tej, ten tieň alebo tú legitimitu. Uh, sa vraciam úplne naspäť tej prvej, druhej, tretej viete, ktorú som povedal, že, že je úplne legitímne z pohľadu daňovníka chcieť, aby ho finančná správa neskúmala, pretože sa vystavuje takýmto nejakým, takýto diskrecii zo strany uh, uh, finančnej správy. A ešte na vás mám takú jednu záverečnú otázku, aktualizačnú, že ak, aký dopad vlastne na vás bude mať konsolidačný balíček, respektíve na tento sektor? <laughs> My sme tak začali ešte predtým, ako sme boli v podcaste, tú, tú diskusiu tým, že vlastne viaceré tie zmeny sa dejú, alebo tie majú dôsledok taký, že, že mladí odchádzajú do Slovenska, čo má teda aj tú pozitívnu výhodu, že uh, budeme mať nižšiu konkurenciu, takže z tohto pohľadu asi, asi pozitívnu. Uh, to je ten krátkodobý horizont, že pozitívnosť z hľadiska toho, že, že, teda vstup na ten trh a pre nových poskytovateľov služieb uh, je tým pádom, sú menej motivovaní práve hľadom na ten sentiment, ktorý tu je. Uh, uh, a zároveň z toho krátkodobého hľadiska je to pozitívne, že takéto relatívne akože zmeny ako dané z finančnej transakcie je považené za štruktúralnú zmenu, tak u klientov proste vytvárajú otázky, ktorými nás potom dopitujú a my musíme na ne odpovedať, takže akože z toho krátkeho hľadiska to prináša prirodzenie robotu. Um, ale z toho dlhého hľadiska to je niečo, čo ja nazývam, že heterogenita, nie je nevyhnutná vytváranie proste nových nejakých daňových režimov a rámcov. A som teraz podkaz s Ivanom Miklošom, sme práve akože porovnávali tú súčasnosť s tou daňovou reformou 2003, na akých princípoch bola postavená. A práve všetky tieto 10% zdanenie, hej, daň z finančných transakcií, rôzne sázby DPH, hej, že teraz keď napríklad idete si kúpiť jedlo v súčasnom právnom stave, idete si kúpiť jedlo a, a si, ho, si ho zoberete z tej reštaurácie, tak by som bol zvedavý, že, že aká DPH tam je na, tom, na tom bločku. Teda ak je, hej, že to je prvá vec, že ak je, ak je, tak, tak teda, že, že či je znížená alebo je štandardná, lebo, je tam samozrejme akože rozdiel medzi tým, či tam sedíte alebo nesedíte. A to sú veci, ktoré... Akože, že, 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 že ten moderný štát podľa môjho názoru samozrejme môže mať niekto iný názor no, akože, samozrejme názoru predchádza poznanie takže nie každý názor akože, že treba brať do úvahy ale že podľa môjho názoru akože, že, že toto neprispieva akože, že tej tej vlastnosti modernosti štátu. A zase na druhej ja s kým sa bavím, kto podniká, že dlhodobo, môj otec tiež podniká od 90. rokov, tak väčšina tých ľudí mi vraví, že skrátka ten systém je stále zložitejší, hlavne pre malých podnikateľov, že akože vedie tú legislatívu a, ne, a že pomaly nemožné neporušovať nejaký zákon, hej, že keď zamestnáva niekoho, má malú firmu a tak ďalej, že len sa to stále viac komplikuje, čiže tomu úplne rozumiem mal som tu ešte takú jednu otázočku k tomu konsolidačnému, že vlastne tak prakticky, ako sa dotkne napríklad, či už fumbi alebo fyzických osôb vlastne transakčná daň, dotkne sa ich vôbec? Tak uvidíme, však stále je to v dynamické, že ako znení bude prijatá, ale v princípe áno, môžu tí aj poskytovateľia služeb kryptoaktív, aj, aj podniky ako také využívajúce kryptoaktíva na, na denodennú operatívu v rámci platie vlastne benefitovať z toho, že je veľmi pravdepodobné, že teda daň z finančnej transakcií sa nebude týkať takýchto transakcií. Na druhej strane práve tá zložitosť toho účtovania, napríklad pri kryptoaktívach máte iné účtovné ako daňové, e, e, účtovny, iný účtovný ako daňový prístup k, k kryptoaktívom, či musíte si ako keby viesť paralelné účtovníctva, čiže akože zase nejaká akože, že, že heterogenita, ktorá zvyšuje tú administratívnu záťaž u tých podnikateľov. Čiže na jednej strane akože sa ten podnikateľ teoreticky vie vyhnúť, o tom hovoriť viacej na našej konferencii, ale vie sa teoreticky vyhnúť tým, tý, tejto daní, ale na druhej strane mu to akože znásobí tú administratívnu záťaž. Um, ale um, tá daň z finančných transakcií je taký tichý zabijak, že, že na konci dňa si to človek vypočíta, tak vlastne sú to drobné, je to marginálne nejaké zdanenie, alebo tá zhľadiska tej, tej, výšky, je to marginálne, ale, ale teda v tom, v tom, komplexe to, to, to vie byť, akože, že, že iba podporuje ten nejaký sentiment. Aj. Tak ono, to je strašne taká paradoxná daň podľa mňa, lebo však platí u každý, či podniká mesiac, alebo podniká 10 rokov, alebo je v strate, alebo je v zisku, <laughs> že tresta každého rovnako, no, <laughs> v princípe. To bol Peter Varga, partner spoločnosti Highgate Group. Ďakujem, že ste prišli do podcastu. Ďakujem za pozvanie.